Pochválený buď Ježiš Kristus. Podľa pradávnej tradície je táto noc očakávaním Pána. Veľkonočná vigília sa slávi takto. Po krátkom obrade svetla Svätá cirkev rozjíma o divo, ktoré Pán konal od začiatku pre svoj ľud a prejavuje dôveru v Pánovo slovo a v jeho prísľub. Keď nastáva deň smrtvých vstania, celá cirkev spolu s tými, čo sa znovu zrodili v krste, je pozvaná na sviatostnú hostinu, ktorú svojmu ľudu pripravil Pán svojou smrťou a zmrtvých vstaním. V kostole sa zhasnú všetky svetlá. Pri kostole horí oheň, ktorý má rozptýliť tmu. Kňaz ho požehná a od neho zapáli veľkonočnú sviecu, paškál. Na výzvu kňaza Kristus svetlo sveta odpovedáme Bohu vďaka. Sviece si zapaľujte od ministrantov, aby sa svetlo šírilo odzadu až k oltáru. Po veľkonočnom chválospeve sviece zhasneme. Bratia a sestry, v túto presvetú noc náš Pán Ježiš Kristus vstal z mŕtvych. Preto cirkev po celom svete zvoláva svojich synov a dcéry a zhromažďuje ich, aby bedlili a modlili sa. Aj my sme prijali toto pozvanie. Pripomenieme si Pánovo z mŕtvych vstanie, budeme počúvať Božie slovo a oslávime veľkonočné tajomstvo v nádeji, že budeme mať podiel na Kristovom víťazstve nad smrťou a na jeho živote v Bohu. Modlíme sa. Všemohúci a večný Bože, skrze svojho Syna ožiaril si nás svetlom svojej slávy. Posveť tento nový oheň a veľkonočnou slávnosťou roznieť v nás túžbu po Tebe, aby sme s čistým srdcom mohli vojsť do kráľovstva večného svetla skrze Krista nášho Pána. Amen. Kristus je ten istý včera i dnes. On je počiatok a koniec. Alfa i omega. Pán času i večnosti. Jemu patrí sláva i moc po všetky veky vekov. Amen. Pre svoje sväté a oslávené rany nech nás ochraňuje a zachováva Kristus náš Pán. Amen.
svetlo sveta, svetlo Krista, ktorý slávne vstal z mŕtvych, nech zaženie tmu z našich srdc a myslí. Kristus, svetlo sveta. Bohu vďaka. Kristus, svetlo sveta. Bohu vďaka. Kristus, svetlo sveta.